očakávania púšti. Ale napriek tomu je našou úlohou neprestať, ale stále rozsievať to vzácne cenné Božie slovo, ktoré má moc v tejto dobe meniť človeka. V tom je jedinečnosť našej služby, že prinášame ľuďom to, čo nik iný neprináša. Že im ponúkame chlieb života, ten prevzácny pokrm pre ľudské duše. Milá sestra, aj keď s týmto zborom si späta už od svojho príchodu do Rímavského seminára, dnešná chvíľa je pre teba mimoriadna. Mimoriadna i preto, že pre svoju ďalšiu cestu i prácu dostávaš nové pokyny. Pokyny od toho, ktorému všetci slúžime. Sú to slova zachytené v Žalme 163, ktoré nech tvoria tvoju i našu ďalšieho nového úseku tvojho života spojeného s prácou v tomto cirkevnom zbore. Prvá prosba znie: daj mi znať cestu, po ktorej mám kráčať. Sľubuješ svedomite zastávať tento úrad so všetkými jeho povinnosťami, menovite pravdivo a úprimne zvestovať slovo Božie v duchu našej evangelickej cirkvi autorského vierovyznania, prisluhovať sviatosti podľa ustanovenia Pána Ježiša Krista a pritom dbať na cirkevnú ústavu a platné poriadky našej cirkvi, aby si sa zo všetkého s čistým svedomím mohla zodpovedať pred Pánom Bohom i pred ľuďmi. Sľubuješ? Na potvrdenie tohto sľubu podaj mi pravú ruku. Pán Boh nech ti milostivo pomáha skrze Ježiša Krista. Amen. Inštalácia znamená uvedenie do života ako cirkevného zboru farára, ktorý pôsobí potom v tom cirkevnom zbore 10 rokov, má určitú zodpovednosť, povinnosť, viažu ho aj v podstate právne veci, aj služba, zároveň Bohu a zároveň ľuďom. Akí významní hostia boli prítomní na vašej dnešnej inštalácii? Biskup Evangelickej cirkvi zo Slovenska, západného dištriktu Milan Krivda, biskup Evangelickej cirkvi z Maďarska, z Budapešti, pán doktor Fabini, a poslanci samosprávneho kraja, poslanci mesta Rímavská Sobota a iných rôznych inštitúcií, predstavitelia z takých cirkví, ktoré akože žijú s nami ako v Rímavskej Sobote, biskup Verdy z reformovanej kresťanskej cirkvi, ďalší duchovní z rímskokatolíckej bratskej jednoty baptistov a židovská náboženská obec. V čom je symbolika účasti slovenského i maďarského biskupa? Symbolika v jednote, že všade, kde žijú ľudia, nemáme pozerať na rozdielnosť, čo nás rozdieluje, čo spája, a že dokážu so sebou ako sa modliť bez rôznych zábran, napriek tomu, že sa odlišujeme jazykom napríklad. To je akože osobná slávnosť, táto inštalácia, to akože je konkurs, prejdete cez konkurs a ľud si vás pozve alebo zvolí si vás za svojho ako farára. No a potom my proste žijeme s týmto ľudom a teraz krstíš, pochovávaš, sobášiš, rôzne akcie vykonávaš, prácu s mládežou, s deťmi, čokoľvek, čo príde podľa okolností. Že sme zaviazaní na 10 rokov pôsobnosti v určitom cirkevnom zbore, ktorý si nás zvolí. Nemôžeme si ľahko vážne odísť, alebo proste niečo si zmyslieť, že sa mi niečo nepáči. To je záväzok. Niekde pracovať. Po týchto 10 rokoch potom? Opäť sa musí obnoviť celý ten sľub, ako ten inštalačný, myslím, ako sľub. Znova do konkursu treba ísť, alebo môžeme ísť kdekoľvek inde. Takže to je len na určité obdobie. Môžete mi ešte raz
približiť tie symboly, ktoré vám boli odovzdané? Pri inštalácii sa odovzdáva kľúč chrámový, ktorý symbolizuje, proste dostáva človek takú moc kľúčov do svojich rúk. Právo má ako keby zatvárať dvere chrámu a ako prijímať ľudí, a to znamená kvázi tú starostlivosť. Potom sme dostali sviatostné nádoby, bohoslužobné, ktoré naša cirkev má dve sviatosti, ku krstu a k Večeri Pánovej, potom Bibliu, tam je charakterizované, že v slovenskom-maďarskom jazyku. Agenda bohoslužobná kňa, to je poriadok akože našej cirkvi, ktorý ja musím ako dodržiavať, to sú záväzky cirkevnoprávne. Posledná je kanža, to je ten biely odev, ktorý symbolizuje čistotu vôbec veriaceho človeka.